určite dajte like, odber zvonek a dneska si ideme otvoriť tieto tu. Teď spotíme gač. Ideme otvárať. Otvárame. Čo bude v tým? Čakajte, zložite. Je to taký obal? No, toto bude. Je to Tiger Gate, si dáme tu. Nemám tu teraz teda predstavku na autobuse. No a teraz tu máme ešte jeden. Je tu OK, dáme si tu. Ideme ďalej. Teraz položím opisku. No, teraz. Máme tu manky, OK. Do hry si tu nebudeme teraz dávať, to urobím ďalšiu rýku. No a teraz ideme vybrať, čo to je. Tento. Papagaj. No, to je všetko. Teraz to zoberieme. Rybárik to krásne dáme. A teraz ideme ešte otvárať. Je to tu. Pokémon karta. No, ja som si kúpil ešte nerdy. To je výborné. Ale aj tak už nerdy. Ten kola za 50 v Optime. Počkáme. Rybárik rozbavuje. V opise budete mať aj ideálne. No, ideme. Tu máme také vecičky, neviem čo to je. No, toto tiež neviem. A Pokémon. Neviem čo to je. Dobre, to si ešte potom pozriem. No a teraz kúpim balíček. Tu vidíte balíček Pokémona. A kúpim vám to bude. A ja vám to ukazujem. Toto dáme preč a ideme. Prvá karta. Čo to je? Nevieš? Energiková. OK. Výborný, že? Ideme. To čo je? Zistíme. Toto je dobré. A toto, neviem čo. Dneska si asi toto nedám. Toto fakt neviem čo je to. Toto je taký kuchár. Rubik sa stal smeje. Takže fakt neviem toto tu porovnať, čo to je. Okay. A ešte jeden veľký balík, to už bude opening. Za chvíľočku, počkajte chvíľu. Ja to ideme rozbaliť, počkajte, pravidlá, neviem čo. To si potom prečítame, no. Toto, to je hra, nie, to je Pokémon. Tu koľko veľa tých Pokémonov je. No, tu ideme. To je výborné. No, to máme veľmi veľa vecí. Neviem, nič nepoznám také. Nepoznám. No to fakt tiež nepoznám. Nesmiem anglicky. Dačo? A tu je. A ďalšie si ešte otvoríme. Autista! Sorry. Všetko povidela. Nie! Spadnú, sorry. No, ďalšie. Tak, tu sú všelijaké kartičky. No, a túto hru na budúce, to sme robili, ale toto si vyskúšame na ďalšie videjka. Sponzorované je to rybárikom, dajte mi odber.